Ahojte, všetkých vás pekne pozdravujem a dnes sa nachádzame na takom zvláštnom mieste, ktoré nie je ničím vlastne ani známe. Ja dúfam, že mi domáci tu odtiaľto odpustia. Sme v jednom krásnom parku, ktorý je tak viac menej ukrytý v tejto obci. Tí, čo na záberoch spoznali kostol svätého Štefana Kráľa, vedia, že sa nachádzame v jednej tichej dedinke s parkom, ktorý vie naozaj milo prekvapiť. V Piešťanskom okrese medzi dedinami Veľké Kostolany, Chtelnica a Kátlovce sa nachádza jedna, ktorá má asi 500 obyvateľov. Volá sa Nižná. O každej obci či meste vznikla raz prvá písomná zmienka. Takisto to bolo aj o obci Nižná. Ale príbeh o Nižnej sa začal písať tak trocha dramaticky. Kde v liste z roku 1549 žiada tunajší zemepán Onóri trnavského richtára o to, aby do Nižnej poslal kata a urobil čo má a že kata vráti naspäť. Tehdajší zemepán Nižnej dal v tejto obci vybudovať aj kúriu, v ktorom pravdepodobne býval on a jeho rodina. Kúrie v tých dobách slúžili vlastne ako nejaký úrad pre týchto zemepánov, ktorí mali na starosti priľahlé územie. Ja som túto kúriu hľadal v obci, lebo ma zaujímalo, že kde sa nachádza, ale ani nikde z internetu som sa nedočítal, kde by sa v obci mohla nachádzať, takže môžem len tipovať, že buď je to v areáli družstva, alebo je to súčasná budova materskej škôlky, alebo možno budova fary, alebo možno úplne nejaká iná budova. Nepodarilo sa mi to nájsť ani vyčítať, takže možno, že domáci vedia, kde sa práve táto kúria nachádza. A ak by boli takí dobrí, mohli by túto fotku z tejto kúrie pripnúť po toto video, nech to vedia aj ostatní. My teda už rotujeme nejaký čas okolo kostola svätého Štefana Kráľa, ktorý je vlastne miestnou dominantou, ale je tak troška schovaný v tom Nižňanskom parku, čo je vlastne úplne OK. Je to veľmi pekná kombinácia s tým parkom, povedal by som. Možno nie všetci vedia, že tento kostol musel byť približne dvakrát prestavaný, aby dostal dnešnú podobu. Čiže pred ním úplne na začiatku tu stála kaplnka, ktorá bola postavená v roku 1645. Potom vlastne stavali na mieste tejto kaplnky kostol, ktorý bol dokončený v roku 1682. A kostol, ktorý poznáme dnes, bol dokončený v roku 1900. Teda nie dokončený, ale prestavaný. A ako sme videli, okolo, alebo teda v blízkosti kostola je pekný park, ktorý podľa najväčšej pravdepodobnosti dal tiež vystavať teda zemepán Oróny. Familiar faces, worn out places, worn out faces, bright and early for the daily races, going nowhere, going nowhere. V úvode som spomínal, že Nižňanský park dokáže naozaj milo prekvapiť. Musím ale povedať, že aj tak trošku nemilo. To, na čo sa teraz práve pozeráme, nie je zabudnutá silážna jama. Vyzerá to celkom tak, ale v skutočnosti to bol bazén, ktorý sa volá Milota. Veľa ľudí prekvapím, keď vám poviem, že bol postavený už v roku 1964. Tento bazén zavideli ľudia aj z okolitých obcí, keďže svedčila o tom aj návštevnosť, ktorá bola častokrát aj z ďalších miest. Hovorila to aj moja babička, ktorá mi spomínala, že do tohto bazéna chodili dokonca aj ľudia z Trnavy, takže naozaj mal svojich obľúbencov. Určite každého z vás zaujíma, že prečo je tento bazén v takomto stave, keď by sa to dalo krásne využiť na také rekreačné miesto a Nižná by nejakým spôsobom ožila.
podľa toho, čo som sa dočítal z internetu, tak by mal byť tým hlavným problémom to, že vlastne nebol dostatok vody na zásobovanie tohto bazéna, tak neskôr urobili prívod vody z priľahlého potoka Vítek, s čím mala práve problém a hygienická spoločnosť, ktorá teda nejakým spôsobom zastavila prevádzku. No a ďalej sa tento pekný bazén využíval vlastne na hasičské účely ako rezervoár na vodu. Avšak dobrí ľudia a dobré zámery stále existujú a čítal som tiež, že existuje aj zámer na to znovu oživiť tento bazén. Sú rôzne úvahy a spôsoby, ako to spraviť, ale Nižná má jednu nevýhodu, že to je maličká obec a ten rozpočet častokrát nestačí na takéto vedľajšie aktivity obce. No, preto Nižná sa snaží nejakým spôsobom do tohto projektu pozvať aj ostatné okolité obci, aby pomohli s financovaním, čo verím, že sa to pánovi starostovi podarí. A ja držím všetkým Nižnácom palce, teda alebo celé Nižné, aby tento projekt vyšiel a tento bolavý zub v tomto parku konečne už nebol bolavý, ale už bol pekne spravený. Takže keď niekto povie, že v Nižnej nič není, tak nemá až tak celkom pravdu. Samozrejme, že sú živšie dedinky, ktoré majú viac čo to k ukázaniu, ale Nižná je taká skromná dedinka, tichučká a práve to je jej výhoda, že tu majú ľudia božský kľud. Verím, že som tak trošku potešil i domácich Nižnancov s týmto videjkom, s pár informáciami a pár zábermi na túto peknú, nenápadnú dedinku. Ak máte záujem sledovať moje ďalšie videá z ďalších miest, kľudne dajte follow na moju stránku, odkiaľ pochádza toto video, ja sa budem tomu veľmi tešiť a kľudne sa aj vyjadrite po toto video, napíšte mi nejaký komentár, keď si myslíte, že to stojí za to. Ja si to veľmi rád prečítam a som vďačný za každý feedback. Takže vám veľmi pekne ďakujem a prajem vám krásny deň a vidíme sa na ďalších cestách. Ahojte!